za takých indiánov či indiánky. No zaujom. Vítam bledé tváre z Pôtra na dneskajšom indiánskom dni. Aj ich dve bledé učiteľky, naše sklo, ktoré sa starajú o ich blaho. Dúfam, že dneskajší deň prežijú v duchu indiánskych tradícií, veľkého náčelníka Winnetova, ktorého všetci poznáte, jeho otca Kleky Petru a všetkých indiánov, ktorí žijú na americkom kontinente. A na začiatok si urobíme obrad fajky mieru. Hov. Bude ty košlečo. Na všetky svetové strany. Ako? Sever, západ, východ, juh. A tak? Čo? A tak. No, ťahať. Ťahať. Výborne. Aj to sa vám išlo, paňuť. A teraz... No tak už keď sme u indiánach, tak musíme to spraviť, no. A teraz by ste mohli dať čo povedať, čo viete o indiánoch. Každý čo vie povedať. Skade pozná. No skade vy indiánov poznáte, povedzte. No skade my poznáme indiánov. Vo filmoch, áno. A ty máš aký znak Robko vpredu? Čo ti... Winnetu. Áno. A kto bol Winnetov? Náčelník? Papa? Apaču. No výborne, aj toto. A kto bol Geronimo? To nevieme. No to je ten náčelník, čo tam vidíte na tom obraze. To bol tiež apatský náčelník, podľa ktorého prakticky brali vzor ostatní. Bol ako posledný, čo bojoval proti Belochom a Winnetovi údajne ako jeho predobraz spisovateľa Karla Mája.